Pozor! Skončili ste v tomto tábore, pretože ste banda vagabundov a spratkov. Ale dám vás do laty. Kto je idiot, nech dá ruku hore. Takže ty si idiot. Nie. Len mi vás bolo ľúto, keď ste udržal sám. Meno! Sibyl. Aký si byl? Čo ti penisom zuby vybil. Takže mi tu máme vtipalka. Na zem! 200 klikov a za teraz budeš umývať hajsle. Však ty počkaj. Dnes je vonku krásne. Ty si sa dúfam polepšil. Pán generál, nemohol som si nevšimnúť, koľko je tu dneska vtákov. O áno, vtáky sú majestátne stvorenia. Ach, Bože, jak ja milujem vtáky. Veľké vtáky, malé vtáky. Niektoré vtáky si rád dávam aj do úst. Taký španielský vtáčik, ten je môj obľúbený. Raz by jeden vták pristal na lehátku rovno na tvári. Niekedy si dokonca želám, aby ja som bol vtákom. Dneska sú ku mne všetci takí milí a usmievaví.